Ostatní si podľa mňa predstavujú. Ja nemôžem. Ono to vyzerá, keď som takto bola v správach a hovorila, že dnes sa udiala tragická nehoda na diaľnici D2. Alebo že dobrý deň, ako vám môžem pomôcť? Chcete Uber? Ako sa voláte? Poprosím váš občiansky. Viete, ako si predstavujem budúcnosť? Nebude také, že pozri, ide lietajúce auto, želaj si niečo. Alebo že ty kokos nejak nízko lietajú, to čo je? Má ti dať po papuli? Alebo že by nejakí roboti pobehovali tu, alebo ja neviem. Ja si budúcnosť predstavujem tak, že len pôjdem na ulici a na každom rohu započujem: počkaj, podrž mi tašku, trčí mi kábel. Idem na výmenu súčiastok. Fú, dnešok mi tak ponamáhal kolesá. Počkaj, nech to vrže, musím si naolejovať kluby. Actually by to bolo funny. Ale imagine. O môj bože, tie vlasy. Už fakt. Nemám moju gumičku. Nemám gumičku. Prečo tu mám iba jednu gumičku? Ja už viem, kde mám gumičku. Lebo ako s našim zdravotníctvom si viem úplne predstaviť, že ľudia začnú chodiť tak k mechanikovi, či k elektrikárovi, alebo kému, neviem. Prečo vyzerám tak divne? Ja sa cítim, keď som mala 40 a pracovala v banke. Alebo v takej pyramíde, že zdravím. Nechcete pre mňa pracovať, bude to veľmi výhodné.